Ticho a pokorne stojím pred Tebou, večný Bože a Oče môj, uvedomujúc si, že všetko, čo som dnes prijal, dostal som len z Tvojej štedrosti a milosti. Ďakujem Ti za cesty, ktorými si mňa i mojich blízkych vodil. Ďakujem Ti za všetkých ľudí, ktorých som stretol, i za všetko, čo sa udialo. Vyznávam, že som človek malej viery a často sa na Teba málo spolieham. Prosím, odpusť mi všetko, čím som ťa dnešný deň zarmútil, už či to bolo slovo, myšlienka alebo skutok. Zmiluj sa nad mojou nedokonalosťou a utvrď ma v istote, že Ty ostávaš verný za každých okolností. Prosím, daj mi milosť, aby som aj ja bol nájdený, verný. Prosím ťa o pokojný a posilňujúci spánok a ochranu pre seba a pre mojich blízkych, ktorých zverujem do Tvojich otcovských rúk. Amen.